a páni, ja vás zdravím takto ráno, hneď po ránu točím. Áno, nevyšlo to o 6. ako zvykne, ale vyšlo to ráno a hovoríme konkrétne o Jokerovi 2. Takže zopakujem to, čo som už rozprával včera, keď som si myslel, že vyšiel riadny trailer. Tak zopakujeme si iba to, že ja nemám žiadne očakávania, nejaké plusové, čo by som sa fakt na to tešil, alebo čo, lebo proste podľa mňa tento film je zbytočný robiť dvojku, poviem to slovo zbytočný, ten film je skvelý, že je jednotka a že je to jednotný film. Nechápem, prečo sa robí dvojka, toto fakt není film, ktorý potrebujeme vidieť dvojku. A už tu pro mňa je Lady Gaga ako Harley Quinn. Pre mňa je Harley Quinn iba Margot Robbie a tam to končí. A obávam sa, že tak ako pre mňa není Batmanový od Meta Reevesa s Robert Pattinsonom, tak ani tento Joker, táto dvojka pre mňa nebude to, čo druhí dávajú také ovácie a sú z toho spokojní. Jediné, tým, že mám nulové očakávanie od tohto filmu, fakt mám nulové očakávanie a to mám jednotku veľmi rád, tak ma môže jedine prekvapiť. Čo znamená, že ak sa ten film podarí, tak to, čo som ho hejtil, tak mu budem držať to ospravedlnenie. Ale všetci vieme, že veľa razy Molino ide proti prúdu. V hlavných úlohách bude Joaquin Phoenix ako Joker, ako Arthur Fleck. Tuším, že sa volá Arthur Fleck. A ako spojka mu tu bude Lady Gaga, ktorá je za mňa otrasná na Jokera ako Harley Quinn. A fakt sa mi to nepáči. Pre mňa je to naozaj iba Margot Robbie a tomu Lady Gagu mám celkom rád. Ja viem, že ona je dobrá herečka. Viem, že hrala Krán Gucci, ktorý sa síce nevydaril. A viem, že hrala aj Zrodila sa hviezda. Ale nemám pocit, že toto je proste film, ktorý potrebuje dvojku. A príde mi to iba ako namačkať ďalšie peniažky do Hollywoodu. Zbytočne. Údajne som počul niečo, že už ináč Saw sa preložil na budúci rok. Oficiálne to nemám. Ako náhle budem mať oficiálne, tak sledujte môj Instagram, isto vám dám vedieť. A na nejaký čas si asi zoberiem pauzu s YouTubeom. Takže vyzerá to tak, lebo mám aj operáciu, takže som rád, že to teraz takto vyšlo. A dúfam, že od teraz najviac vyjde jeden trailer a už budem mať pokoj. Najmä nie pondelok, utorok, keď mám operáciu a mám popri tom aj iné starosti. Takže točenie sa stáva viac menej otravnejšie. Aspoň teraz v tomto období. A to nemení na tom, že poďme si užiť toho Jokera. Aj keď mám nulové očakávania, tak dúfam, že zachovali Erko a že to bude dobrý príbeh. Ten muzikál, to chápem, ja nehejtím ten muzikál, lebo proste je tam Gaga, je tam Joaquin Phoenix a už jednotka má na muzikálke tancoval popri tých svetoch. Tiež by sa tu mala ukázať herečka, ktorá hrala v Deadpool 2, tá černoška Zibi, neviem ako sa volá, tá jeho suseda a fakt som veľmi zvedavý, že ako to s ňou dopadlo. Asi na to som najviac dopadol. Určite budeme Arkahame a tak ďalej. No takže poďme na to za 1, 2, 3. Pôjdem z Total Filmu CZ, lebo už CZ titulky. Keďže trailer vyšiel o 3:30, samozrejme som netočil, natočím ho teraz ráno. Takže poďme na to za 1, 2, 3. OK. Ak by si zachoval takúto tvár, takú psychopatickú tvár, tak by som bol veľmi rád za to. Čo ja neviem, ja neviem. Tá Lady Gaga, neviem ma presvedčiť o tej Harley. Dobre, ideme s veľkými slovami do života. I'm nobody. OK. I haven't done anything with my life like you have. OK, takže Harley sa nám cíti nedocenená. Dosť taká mimo. Premiéra by mala byť 3. alebo 4. októbra. No.
OK, to je ten muzikál, to mne vôbec nevadí. Ani vonka mi nevadí. Letos. Akože tento rok, tí, ktorí nerozumiem po česky. OK, zase tu máme tie behačky. OK. Neviem. Sú miesta, kde ma ona vie presvedčiť a sú miesta, kde vôbec mi ona nesedí. Najmä keď sa dá ako Harley Quinn, to mi vôbec nesedí na nej. OK. Ten legendárny smiech. Tu bude asi začiatok rozhovoru s Harley Quinn. Či? I wanna see the real you. OK. Usmeje sa 100%. No jasné. Jasné. Dúfam, že Joaquin Phoenix aspoň bude mať väčší úspech, ako bol to s Napoleónom. Áno, v októbri sme sa mali dočkať. Musím povedať, príjemný trailer, príjemná atmosféra, miestami sa mi vôbec nesedí Lady Gaga, miestami to úplne sedí, keď je obyčajný človek, takže ťažko povedať, čakal som to horšie, vyzerá to byť zaujímavý príbeh, takže určite trošku horec parec, ale stále sa bojím, stále si myslím, že ten film nemal dostať dvojku. To je môj osobný názor, uvidíme v októbri, po prípade ďalšom traileri, lebo ešte stále máme iba apríl a 6 mesiacov je pred nami, takže určite vyjde aj druhý trailer a možno ešte aj final trailer, hoci tie final trailery už sa veľmi nerobia, alebo v poslednom čase veľmi robia na jeden trailer, tak uvidíme, či sa vôbec udeje taký, že dostaneme ďalší trailer od týchto, robí to zasa Top Phillips, ak sa nemýlim, tak sa volá. A ja som natešený z jednej strany, že som videl a nie je to také, ako som si myslel, nie je to proste až tak zle. Čiže áno, myslím si, že by to mohlo mať úspech a možno som krivdil tomu filmu. Ako viete, Star Wars vychádza, ešte doplním, Star Wars Outlaws vychádza 30. augusta a pravdepodobne ho nebudeme hrať na streame, lebo je jarmok, poviem to surovo. Samozrejme nikdy nehovor nikdy, môže sa hocičo udiať. No a, ale my tu sme teraz na to, že proste ten Joker ma milo prekvapil. Nehovorím, že som teraz úplne zmenil z 0 na 100, to nie, ale musím povedať, že je to príjemná zmena, príjemne ma prekvapil Joker s tým, ako celkovo sa snažil nejako ukázať. Ten film má nejaký charakter. Je to niečo ako Batman. Aj keď ja ho nemusím, toho Batmana nového, aspoň tú jednotku, tak ale má to nejaký charakter. A to isté robí aj Joker. Tak uvidíme, aké to bude. Nechajme sa prekvapiť, keď to vyjde na toho októbri. Myslím, že október je dobrý dátum, že začínajú byť aj také Halloween party a tak, takže je to veľmi dobrý dátum. A napíš mi tebe, ako sa to páčilo, čo hovorí, že či je dvojka potrebná, alebo či si toho názoru, že malo to skončí jednotkou, ale to isté si môžeme povedať pri Gladiátorovi 2, ktorý tiež podľa mňa nemal dostať dvojku a už vôbec nie po x rokoch. Alebo aj nový Matrix, ktorý je úplne zbytočný robiť 5, keď tá 4 bola sračka, keď to poviem surovo. Čiže napíš mi svoj osobný názor tohto všetkého. Ja som povedal svoj, vy napíšte svoj, alebo mi ho povedzte a ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a vidíme sa na budúce. Čau.